Takže ako taká chuťovka a predvoj pred leteckým cirkusom, na ktoré tu vidíte pripravené aj ostatné lietadlá Prvej svetovej vojny a ktoré by malo nasledovať okolo 14. hodiny, si teraz môžeme vychutnať tento maketový let najväčšieho modelu na letecko-modelárskom dni v Holíči, ktorý má rozpätie úctyhodných 6 metrov. Jeho pilotom je pán Miroslav Horsák z Luhačovíc. Perfektné. Naozaj kľudne tlieskajte, lebo toto si zaslúži neskutočný oddych. Sprievod mu robia jeho kolegovia z leteckej skupiny Great War Flying Circus, ktorý budete vidieť okolo tej 14. hodiny, ako som povedala. Niečo k tomuto krásnemu modelu, ktorý pred nami predvádza svoj maketový let. Takže ešte raz, jeho meno je Zeppelin Staaken, ktorý bol vyrábaný v rokoch 1916 až 1918 ako jeho maket, ako jeho predloha. Bolo vyrobených 18 kusov a patrí k najväčším bombardérom Prvej svetovej vojny. Jeho rozpätie, respektíve skutočného lietadla rozpätie bolo 43 metrov. Tento model je postavený v mierke 1:7, čiže jeho rozpätie je 6 metrov. Model je poháňaný dvomi na štart sa nám môže pomaličky pripravať ďalší pilot, pán Čáni. Perfektné, ďakujeme veľmi pekne a naozaj veľký potlesk za toto neuveriteľné vystúpenie 6-metrového modelu pána Horsáka z Luhačovíc. Ďakujeme veľmi pekne. Dobre, to umíme? Jasne. Akorát to nevieme vybrať na zemu. Dá sa to musím povedať. Už sa pozbírali. Máte tu. Co to je tam vzadu? Že to je niekto? Ešte skoro. O jednej majú letať? Áno?
Ako, no. Ako, komu by najviac? To by skôr sa na to vrlo. Doktorka Kačutina by to robila. Pamätanie som zvládala ja. Bola som všetko. Co jsem si vždycky lítal takhle elektronicky, jako elektronickou palubní desku a navíc vlastně ten, co rozsekali, tak to bylo přepínatelné na žádnost. Takže kdybych to přepil na kávu stav jako koletní přístroj, musel se na to zároveň. Jak to letí z boku na světla, To není vidět. tak na tom je vidět, a ještě jsou ty symboly. Myslím, že môžeme zatlieskať aj týmto pánom, ktorí na nás padajú z oblohy. Z jakej výšky skákali, Sidor? Oni skáču do 4000 metrov. 4. Aj tandem je. Môžeme za pol litra kerosínu, ktorý potrebuje za zhruba 6 minút letu. Ako sme už povedali, tento model bude dosahovať rýchlosť pri letoch 300 až 400 km za hodinu. Predlhou k tomuto lietadlu je lietadlo v stave 211. taktickej letky v Čáslavi s imatrikuláciou 39245.
Toto lietadlo prelietlo do Českej republiky zo Švédska 17. augusta 2005 a k 10. máju tohto roku mal nalietaných 765 hodín. Určite si ste všimli aj veľmi pekne spracovanú kamufláž na tomto modeli. Tak táto kamufláž bola zhotovená pri príležitosti Tiger Meet 2010 v Polke v Holandsku, kde vyhrala cenu za druhú najlepšiu kamufláž. Čo sa týka modelu, model bol zalietaný posledný marcový týždeň v roku tohto roku na letišti Chořovice v južných Čechách. Má ovládané funkcie krydielkavú výškovku, chvostové plochy smerovku, predné koliečko, podvozok, brzdy, vzdušné brzdy a osvetlenie. Celkovo je osedený 14 servami. Pristávacie svetla sú rozsvietené, podvozok vytiahnutý. Takže pilot Radek Stuk nám predvedol let na minimálnej rýchlosti. Mám ti napísať na papír, ne? Ďakujeme veľmi pekne. Úspešné pristávky modelu Saab Gripen a perfektné vystúpenie zo strany pilota Radeka Stuka. Ďakujeme pekne. Ja tomu ten podvozek